Tajomná noc rytierov a princezien. Sprievodné podujatie múzea v Kežmarku k otvoreniu letnej turistickej sezóny. Tento rok dostalo možnosť zažiť noc na hrade až 70 detí. Nočná návšteva hradnej veže a lov na čiernu pani. Aj takto vyzerala noc na hrade. Pre deti od tých 7 do 9 rokov je pripravený veľmi bohatý program. Museli prejsť 4 stanovišťami, kde mali pripravené rôzne súťaže, ako napríklad streľba z kuše, alebo hod venčekom na meč, vedomostná úloha, či beh medzi prekážkami. My sme na stanovišti vlastne číslo 3. Je to streľba z kuše. Mám v skupine až 14 detí, ale väčšinou ich je po 12. Podľa toho, ako rýchli budeme a koľko bodov budeme mať, tak sa umiestnime v nejakej, možno prvý, možno posledný, uvidíme. Najviac sa mi darilo v skákaní. Našla si tu aj novú kamošku? Áno. Dnes je to noc princezien a rytierov. Máš aj nejaký princeznovský kostým? Jedne, že si požičiam, inak doma nemám. Aj preto si chlapci vyrobili vlastné štíty a meče a dievčatá korunky. Tu sme si robili meče a štíty, ale tento som si zobral z domu. Sa ti tu najviac páči? Lov na čiernu pani. Že tu budem spať. Najviac sa mi páčilo robenie koruniek. Za ako dlho si urobila takúto korunku? Krátko. Na čo máš batérku? Na svietenie po hrade. Koľkýkrát si už na takej noci na hrade? 4. Ja som tu poprvýkrát s Natálkou, mojou kamarátkou. Nebojíš sa byť v noci na hrade? Nie veľmi. Bojím. My sme videli tú černú vdovu a my sme sa jej tak báli, lebo ona je duch a moja kamoška hovorila, že nás môže zakúsiť do krku. Nebude ti tu v noci smutno? Áno. S kým budeš dnes spať? S Máckom a s psíkom. Dobre je tu. Záver bude ples, bál princezien a rytierov, kde sa každý jeden prezentuje svojou maskou a taktiež bude spojený aj s výukou tančeka. Môže byť, že sa aj nájde nejaká láska medzi rytierom a princeznou. Kedy tak chodievate spať? To neviem. Malo by to byť teda po skončení plesu, kde ešte pre deti máme pripravené premietanie filmu. No a potom by už mala nasledovať večierka, teda ak budú deti unavené, tak myslím si, že by to malo byť okolo polnoci. Vydržíte do 12. Áno. Úspešnú noc na hrade majú teda deti za sebou. Tá budúca ich však čaká už na konci letných prázdnin.